7 nepríjemných pravd o škole. Nikto ich nechce počuť, ale nakoniec ich všetci príjmú. 1. Škola ťa odvádza od tvojich snov. Núti ťa byť dobrý v mnohých nepodstatných veciach, namiesto toho, aby ťa podporila v tom, čo naozaj chceš robiť. 2. Škola ťa nenaučí, ako zarobiť veľa peňazí. Naučí ťa len, ako byť otrokom peňazí. A tým to končí. 3. V škole dostaneš najprv lekciu a potom test. V skutočnom svete dostaneš test a až potom lekciu. 4. Známky v škole sú výsledkom tvojej pamäte, nie tvojej inteligencie. 5. Väčšina učiva, ktoré sa učíš, ti v reálnom živote nebude užitočná. Ale to, čo by si naozaj potreboval vedieť, ako komunikovať, zvládať emócie či finančne prežiť, sa neučí vôbec. 6. Školský systém ťa pripravuje na to, aby si bol poslušný zamestnanec, nie úspešný tvorca. 7. Tvoju hodnotu neurčuje vysvedčenie, ale tvoje schopnosti, odvaha a to, ako sa správaš k ľuďom. Pre viac inšpiratívnych videí ma sleduj.